Takže čaute u dnešného videa, dneska ideme robiť push na Bibi. Chcem sa dostať do rebríčku Slovákov, aby sme Bibi napríklad som získal pred takými dvoma dňami, tak chcem mať na rebríčku Slovákov, aby som mal aspoň na to 200 miesto, tak ideme na to. No, tak 5. miesto, 3. miesto. No viem, že sa to dá to 1. miesto. Piper. Taxi. Ty bola asi na hovno, ale ok. Teraz ma to obťažoval Spike. Prosím, pozmami. Čtvrté miesto, kok. Fajn. Dobrá. Máme vajíčko, takže... No mutácia, na čo mi to za hovno padne. Bon, môže. Tak, dobre. Bolo to 9, už mám 10. Taj. 10 už mám. A Bibi, ako, je dobrá. Gale, neviem, kto by hral, ale ok. Napíšte, hrávate Gala? Do komentárov napíšte, či hrávate Gala. Ale keď sa to na mňa pozriete, tak ja ho ani nehrávam, možno keď budú questy, ale inak. Tak ideme sa zase pustiť do nášho... To solo je riadne ťažké. Teraz som do 6. a 5. miesto po sebe, tak uvidíme, čo dáme teraz. No poďme, chlapci. Poďme. Dobre, bas a multi. A ja mám 0 powerov. Som sa nepriblížil. Dobre, už sa stiahnem. S tebou nebudem tímovať ani náhodou. Tak, dovidenia. 700 s tým bazom. Že sa vám tak budem hrať. Teraz som do 4-kovú rozu. Neviem ako, ale... 3. miesto, no aspoň dačo. Tu vám môžeme ukázať, že som hral solo. Si Sandro Sokola, nikto nebol so mnou. Pozerajte, 3. solo, potom 6. To som ani neukazoval. To je 1. 10. miesto, tu je 9. miesto, tu je 8. miesto, tu je 5. miesto, tu je 10. miesto. Máte výsledok. Vám ukazujem, aby ste mi verili. To ešte budú také, to už nie. Dobre, tak aby ste mi uverili, tak ideme na to stále. Skúsil som ísť hrať knockout, ale keď som sa pozrel na tú mapu, tak asi to nebude na knockout. No, tak sa skúsim. No, Gas, Amber a Brock, no tak ideme sa povedať.
či to čo bude zaujímavé. No, ale to je. Prvé víťazstvo, hihi. 3-2, neviem, či to je dobré, ale ok. Jak to tam mal byť? 2-1. Tak pre dnešné video je to dneska koniec. Dajte lajky, odbere prosím aspoň tých 30 lajkov dajte na toto video a zatiaľ čau.